Dôvodmi, kvôli ktorým som sa dal zaočkovať, je samozrejme niekoľko. V prvom rade, v súčasnosti neexistuje nejaká kauzálna liečba COVID-19. Jednoducho nie je. Ani vakcína nepredstavuje liečbu ako takú, ale predstavuje prevenciu. Čiže ochranu pred týmto ochorením, a to veľmi významnú. A ako všetci vieme, prevencia v medicíne je najlacnejšia, v podstate jedna z najefektívnejších, a čo je najdôležitejšie, ak zabránime rozvoju ochorenia, tak to má aj najmenší dopad na zdravie obyvateľov. Samozrejme, máme nejaký kyslík, máme remdesivir, máme kortikoidy, máme izoprinozín, vitamín C, vitamín D, dokonca máme aj ľudovú tvorbu a liečbu bromhexinom a vodkou, ale sú to všetko metódy, lieky, liečba, postupy, ktoré neliečia, iba zmierňujú nejaké následky a umožňujú tým pacientom úľavu od symptómov, aspoň čiastočne. Pridanou hodnotou môjho zaočkovania samozrejme je aj to, že môžem chrániť svojich blízkych, tých, na ktorých mi záleží. Už aj keby mi na mne nezáležalo, čert to vezmi, ale záleží mi na tých ostatných, tých nechcem ohroziť, a aj to zabezpečuje práve vakcína. Ak navyše je možnosť, že zaočkovanie je bezpečné, ja nevidím jeden rozumný dôvod, prečo by som to nemal spraviť. Samozrejme, nájdu sa istí diskutéri, ktorí budú tvrdiť, že vakcína nie je 100% úspešná, čo je pravda, nie je, ale má vysoké percento úspešnosti. A tiež treba povedať, že títo ľudia, ktorí majú rôzne komenty, analyzovali výsledky a videli presne o 43 tisíc menej pacientov ako tí, ktorí vakcínu vyvíjali. Samozrejme, mám aj sebecké dôvody na to, prečo som sa dal zaočkovať. Jednoducho chcem začať chodiť von. Momentálne môj život spočíva v tom, že o 5:30 ráno vstávam, idem do roboty o 6:00 a o 6:00 večer sa vraciam. Ak chcem vychádzku, tak môžem teda akurát ísť do obchodu si nakúpiť potraviny, možno nejaké drogérie, ale to je asi všetka moja vychádzka, ktorú stíham a ktorú môžem realizovať. Chýbajú mi kina, chýbajú mi divadla, koncerty, samozrejme všetko sa dá online cez rôzne platformy až do obývačky domova, ale to nie je to isté ako ísť von, ísť medzi ľudí, posedieť si pri káve v kaviarni alebo pri obede s kamarátkou, ktorá sa vráti zo Španielska alebo z iných krajín. V neposlednom rade rád cestujem a je predpoklad, že očkovanie bude veľmi dôležité práve aj pre takéto umožnenie cestovania. Čiže aj toto je jeden z dôvodov, pre ktorý som sa dal zaočkovať. No a posledným čisto osvetovým dôvodom je jednoducho ten, že som chcel ísť príkladom všetkým ostatným svojim podriadeným, respektíve svojim kolegom, ktorí sa ma veľmi často pýtajú na to, že či je vakcína bezpečná. Vakcína je bezpečná. Môžem to síce opakovať, môžem im to hovoriť, ale činy hovoria hlasnejšie ako slova, takže aj preto som si dovolil byť ako jeden z prvých v rámci našej nemocnice. Opäť, môžeme nájsť rôzne komentáre, rôzne pochybnosti o tom, že bola vyvinutá veľmi rýchlo. Na jednej strane určite uznávam, že plus minus rok a pol, 2 roky vývinu vakcíny je relatívne rýchle. Avšak treba si uvedomiť, že na danej vakcíne pracoval naraz celý svet. Išlo do toho neskutočné množstvo peňazí, ktoré na žiadny iný projekt doteraz neišlo. A v neposlednom rade, ten výskum nie je nový. Je síce nová technológia, ale vírus nový nie je a ani tá samotná technológia až taká nová nie je. Na nej sa pracuje už vyše 20, okolo 20 rokov a ide len o nadviazanie na tieto výskumy z predchádzajúcich období. Mali sme tu epidémiu SARS, epidémiu MERS
Obidva tieto ochorenia boli spôsobované práve koronavírusom, na ktoré výskum vakcíny SARS-CoV-2 vlastne začal stavať. Čiže nešlo o výskum, ktorý by išiel z úplného základu. No a v neposlednom rade technologický pokrok, ktorý máme za 20 rokov, postúpil natoľko, že jednoducho niektoré procesy išli podstatne rýchlejšie. Sekvenovanie netrvá niekoľko mesiacov, ale je to otázka niekoľkých hodín. Čiže aj to dáva predpoklad tomu, že tie vakcíny sa vyvinú rýchlejšie. Samozrejme, nejaké nežiaduce účinky sú, boli, ale tie má každý jeden liek v medicíne. Neexistuje liečivo, ktoré by nežiaduce účinky nemalo, a ak také liečivo existuje, tak je neúčinné. Už nech si kto chce hovoriť, čo chce, jednoducho takto to je, to sú základy biológie. V rámci našej nemocnice sme zaočkovali vyše 700 ľudí. Samozrejme, nejaké nežiaduce účinky sa objavili, najčastejšie bolesti ramena po mieste vpichu, alebo teda bolesti svalu v mieste vpichu. Niektorí mali bolesti hlavy. U jedného človeka sa dokonca rozvinula kožná forma alergickej reakcie. Všetky sa ale podarilo zvládnuť a nepredstavovalo to nejaký zásadný problém. Treba na záver povedať, že účinné očkovanie je atómovou zbraňou proti covidu. Nie je to antigenové testovanie a už vôbec nie PCR testovanie. To sú len metódy, ktoré dokážu zabrániť, oddialiť to, aby nemocnice boli preplnené, kým sa preočkujeme. Ale ešte raz, atomovou zbraňou je práve úspešné a účinné očkovanie. Ďakujem všetkým tým, ktorí sa zaočkovať dáte, a želám všetkým bez rozdielu najmä veľa zdravia v roku 2021. Ďakujem.